Jozef Mihal. Nie, pani predsedajúca, ak dovolíte, budem hovoriť po slovensky. Dovolte, pani Keveši, aby som vám veľmi pekne poďakoval v mene svojom aj v mene veľa ľudí zo Slovenska, ktorí majú veľký rešpekt pred vašou prácou. Robíte to, čo robíte, perfektne. Žiaľ, tak ako to už povedala Sofie, ako povedal Vlado predo mnou, na Slovensku sa v posledných dňoch udiali veľmi závažné zmeny. Trestný zákon je na ústavnom súde, tak ako ste správne vy sama poznamenali, takže uvidíme, aký bude ďalší osud. Mali by sa znižovať trestné sadzby, mali by sa skracovať premlčacie doby. A to všetko sa dotkne samozrejme aj prípadov, ktoré sa týkajú defraudácie prostriedkov Európskej únie, s čím ste aj vy vyjadrili nespokojnosť. Žiaľ, je to na ústavnom súde, uvidíme, ako to ďalej dopadne, ale špeciálna prokuratúra, ktorá bola veľkým spolupracovníkom a pomocníkom pri vašom zápase, bola definitívne zrušená a títo prokurátori, experti vo svojom obore, boli rozprášení doslova. Doslova dnes boli poslaní do kotolní a tam robia vraj svoju prácu. Tie procesy, na ktorých pracovali, sa chcú zamiesť pod koberec. Zrejme o tom viete a je zbytočné možno vám o tom hovoriť, ale aj tak sa spýtam, trošku zopakujem to, čo hovoril pán Bilčík predo mnou. Máte pripravený plán B v prípade, že takýto rozpad prokuratúry na Slovensku bude dokonaný do konca? Ste na to pripravení? Koľkých prípadov, koľkých živých prípadov, ak to smiete prezradiť, sa týka zrušenie špeciálnej prokuratúry z vášho pohľadu, z hľadiska spolupráce, ktorú ste doteraz ako Európska prokuratúra so špeciálnou prokuratúrou na Slovensku mali? Koľko prípadov v akom objeme sa možno niekde stráti a nevyšetrí? Veľmi pekne ďakujem a držím vám palce.